Vedeli ste, že jeden z najväčších filozofov histórie bol prekliatý vlastnou komunitou za myšlienku, ktorá zmenila svet. V roku 1656 sa 23-ročný Baruch Spinoza postavil pred rabínov v Amsterdame. Jeho zločin? Tvrdil, že Boh a príroda sú to isté. Rabíni nad ním vyslovili najtvrdší zákaz v židovskej histórii. Nech je prekliatý vo dne i v noci, keď si ľahá i keď vstáva. Spinoza zostal úplne sám. Ale namiesto toho, aby sa vzdal, začal brúsiť optické šošovky na živobytie. V tichosti písal svoje majstrovské dielo Etika, ktoré neskôr ovplyvnilo samého Einsteina. Spinozova revolučná myšlienka bola jednoduchá. Keď pochopíme prírodné zákony, prestaneme sa báť. Uvedomíme si, že sme súčasťou jedného nekonečného, rozumného vesmíru. Brúsenie šošoviek sa stalo jeho filozofickou metaforou. Tak ako brúsime sklo, aby sme videli jasne, musíme brúsiť naše myslenie, aby sme videli realitu bez strachu a s radosťou.